Susedné Česko sa prebudilo do povolebného rána. Jednoznačným víťazom volieb je hnutie Áno, bez ktorého žiadna nová vláda nevznikne. Otázne je, s kým ju zostaví. A novým českým premiérom bude s veľkou pravdepodobnosťou predseda hnutia Áno, Andrej Babiš. Ako sa zmení v nasledujúcom období česká politika, akú atmosféru to donesie do nášho regiónu a ako to ovplyvní ďalšiu debatu o budúcnosti únie. Aj to sú dnešné témy o 5 minút 12. Pozdravujem vás. Začíname. My vám strašne moc ďakujeme. Strašne moc ďakujeme, že ste nás podpořili v takovém obrovském rozsahu téměř 1,5 milióna voličů. To sme skutečne nečekali. A vy ste nám dali tú důvěru, i když tady na nás běží už téměř 2 roky masivní dezinformační kampaň. Různé lži. A ja som rád, že ste tomu neuvěřili. Že ste nám dali tú důvěru a dali důvěru, aby sme dostali šanci sestaviť vládu pod vedením hnutí ANO. Dnes sociální demokracie utrpěla volební políček. Jsme přesvědčeni o tom, že je potřeba vzít tento výsledek v potaz a zamyslet se, co dál. Sociální demokracie 4 roky velmi poctivě pracovala ve vládě, hájila vládní politiku. Naší chybou zjevně bylo, že jsme jí byli schopni málo propagovat a málo objasňovat veřejnosti, co sociální demokracie pro ně dělá. Našu dnešnú debatu začíname komentárom k českým voľbám. Je to také malé politické zemetrasenie, na ktoré sme si v úplnom čase zvykli už aj v iných krajinách. Vítam Jaroslava Pašku, pekný deň vám želám. Dobrý deň, prajem. Je tu Boris Zala v Europarlamente za socialistov a demokratov. Pekný deň. Pekný deň, prajem. A Ivan Štefanec, poslanec, europoslanec za KDH, ale v Europarlamente za Európsku ľudovú stranu. Vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň. A ešte teda nepovedal som, že vy ste prvý podpredseda SNS, pán Paška. Krátky komentár, páni. Čo vám ide hlavou, keď ste videli včera tie čísla po tých českých voľbách, pán Paška? Že život je pestrý, mení sa česká politická scéna a zásadným spôsobom sa mení. Ukazuje sa, že to politické spektrum je pestrejšie, že do rozhodovania o budúcnosti Českej republiky vstupujú aj témy európske, pretože pán Okamura v podstate vyrástol na proteste voči Európskej únii. A že popri tom, že v tých krajinách si politici musia riešiť domáce problémy, sa ukazuje, že musia riešiť aj vzťah k inštitúciám európskym, tak aby bol tento vzťah voči občanom ich krajiny priateľný. A tu je, myslím, takéto základné jadro, ktoré vytvára tie problémy možno aj v Českej republike, kde teda sa už špecifikujú strany, ktoré majú isté výhrady voči fungovaniu Česká v Európskej únii, ktoré majú zásadné výhrady voči fungovaniu Česka a ktoré veľmi oceňujú to, že Česká republika je integrovaná ako súčasť Európskej únie. Takže popri tých domácich problémoch, popri tých domácich problémoch dostali prevahu v tej snemovni. Ale tento kontext život, práve rozdebatujeme. Život ukáže proste, ako do akej miery budú hľadať spoločnú reč, lebo musia hľadať spoločnú reč vo vzťahu k Európskej únii, ale aj vo vzťahu k riešeniu domácich problémov. To znamená, že vidíme, že popri doterajšej politiky, ktorú sme budovali na základe istých politických línií a istej politickej kultúry pri riešení domácich problémov, budeme musieť zohľadniť aj tie témy vonkajšie, európske, a že aj to bude deliť atomizovať politickú scénu. Ale zrejme to čaká aj Slovenskú republiku. Pán Zala, jedna silná strana a veľa slabých strán, na to sme zvyknutí zo Slovenska. Česi na to zvyknutí neboli v tej ponovembrovej histórii. Ako výrazne sa mení česká politika? Keď nadviažím na to, čo hovoril kolega, a zoberieme do úvahy, že Česká republika sa nachádza v dobrej ekonomickej situácii od hľadiska zamestnanosti cez ekonomický rast. Mám taký pocit a vidím to aj v ostatných krajinách, ako by ľudia chceli experimentovať a hľadali určité nekonvenčné riešenia. Tie nekonvenčné riešenia sú na stole všelikde v mnohých krajinách a ukáže sa, akú skúsenosť to obyvateľstvo prinesie a či sa vrátia k tradičným mainstreamovým stranám, alebo sa ukážu, že mainstreamovými sa stanú tie, ktoré sú teraz na boku. Aj to je celkom možné. Druhá téma, ktorá je podľa mňa celku zaujímavá, a tiež kolega ju inak naznačil, že vstupujú nové témy do našej diskusie a ľudia si vytvárajú názory na nové veci, ktoré tu predtým neboli.
Ukazuje sa napríklad, že ja neviem, sociálna, bezprostredná sociálna situácia, problém nezamestnanosti nehrá takú významnú rolu. A najmä ako, v Česku, ktoré ako, má najnižšiu nezamestnanosť celé Európy. Ako ešte pred časom, ale aj to, že to ľudia neocenujú v tých voľbách. Čiže ako predčasom tieto témy už nehrajú až takú dominantnú rolu a napríklad témy, ako je európska integrácia, ako je euro, ako je migrácia, ako je, povedzme, stupeň integrácie, ktoré veci odovzdať Európskej únie, ktoré neodovzdať, problém suverenity, ale aj problém hodnôt. To je novinka podľa mňa, že hodnoty, ako sa životne orientovať, začínajú pre ľudí byť významné a veľmi často si politiku nevolia podľa pragmatických riešení, ale podľa hodnotových orientácií. A teraz hľadajú. Alebo podľa emócií. Pán Štefan Edz, aký je váš komentár k výsledkom českých volieb? Za posledný mesiac sme mali trojo významných volieb u našich susedov aj v najväčšej európskej krajine a na rozdiel od Nemecka a Rakúska, kde jasne vyhrali kresťanskí demokrati, vidíme, že v Česku sa tá politická mapa naozaj veľmi rýchlo mení. A súhlasím s tým, že tie témy, ktoré boli predmetom kampane v Česku, tak sa týkali viac a viac aj európskych tém, čo je zaujímavý poznatok. Všeobecne sa víťazstvo Andreja Babiša očakávalo, ale samozrejme tie čísla hovoria o tom, že sú vyššie ako vo väčšine prieskumov verejnej mienky. No a čo je novum, tak to je vstup do parlamentu strán, ktoré nepôsobili na politickej scéne, respektíve vôbec v parlamente a budú tam prvýkrát. A naproti tomu tie tzv. Tradičné strany trošku ustúpili, najmä sociálna demokracia, ako ste spomínali. Bude zaujímavé sledovať počínanie Andreja Babiša. Je zaujímavé, koho si vybral na prvé rokovania. Po víťazstve vo voľbách vraj rokoval už s komunistami a naozaj bude zaujímavé sledovať, koho si on vyberie do vlády, lebo momentálne tie možnosti má veľmi, veľmi široké. No a na európskej scéne je on zaradený medzi liberálmi, tak uvidíme, čo to bude znamenať na českej scéne, ale všeobecne ja očakávam, že bude robiť v Česku viac proeurópsku politiku, než deklaroval pred voľbami. Rozdebatujeme to v ďalších minútach. Teraz si dáme ten aktuálny kontext, aby sme vedeli vlastne, čo sa v Prahe od vyhlásenia výsledkov volie budielo. Spájame sa so Zuzanou Kovačič-Hanzelovou. Pekný deň želáme. Dobrý deň do Bratislavy. Zuzana, povedz nám teda, s kým Andrej Babiš už stihol rokovať a či už má nejaký presný harmonogram, ako to ďalej bude pokračovať, to povolebné vyjednávanie o novej koalícii. Andrej Babiš ešte včera poslal SMS-ku všetkým lídrom strán, ktoré sa dostali do parlamentu. No a dnes ráno rokoval s komunistami. Nešlo však o zostavenie vlády, pretože aj KSČM povedalo, že nevidí priestor na to, aby boli ako lavicová strana s pravicovou stranou vo vláde. Rokovali o usporiadaní snemovne po voľbách. Poviem jeden rozmer, ktorý ste ešte zatiaľ nespomenuli v relácii, a to je, že Andrej Babiš je momentálne obvinený z dotačného podvodu v kauze Čapí hníz. Aj spolu s prvým podpredsedom, áno, Jaroslavom Faltinkom. No a práve toto bude predmetom rokovania novej snemovne, totiž to stará snemovňa ho vydala a dovolila teda polícii ho trestne stíhať aj obviniť. No teraz získal nový mandát a má opäť imunitu aj spolu so svojím prvým podpredsedom. A teda snemovňa bude musieť hneď potom, ako bude rokovať aj o tejto otázke. Práve preto sa teraz práve v Česku špekuluje o tom, že Andrej Babiš okrem toho, že má pred sebou rokovania o zostavení koalície, ktoré budú veľmi náročné, má pred sebou aj rokovania o svojej vlastnej budúcnosti. Zuzana, jedna vec je jasné víťazstvo hnutia, áno, ale bez koaličného partnera nezostaví funkčnú vládu. A tie vyhlásenia povolebné všetkých lídrov, ktorí sa dostali do snemovne so svojimi stranami, rekordný počet, 9 strán, zatiaľ nenaznačujú tomu, že tie povolebné rokovania budú jednoduché, jednoznačné a naozaj rýchle. Tak čo je najpravdepodobnejšia možnosť a aké strany vlastne prišli do Českej poslaneckej snemovne po týchto voľbách? Keď pán Štefanec povedal, že Andrej Babiš má teraz široké možnosti, je to síce pravda, lebo tých 9 strán je naozaj rekordne veľa, ale bude to mať náročné práve preto, čo som spomínala. Všetky strany zatiaľ povedali, že si nevedia predstaviť byť vo vláde s niekým, kto je obvinený z trestného činu. Samozrejme, toto je len prvý deň vyjednávaní. Tu sa vyjasňujú pozície. Napríklad ODS, ktorá skončila vo voľbách druhá, povedala, že nepríde ani na rokovania. No a z toho, čo teda hovoria komentátori, aj politológovia, Česko teraz čaká
veľmi, veľmi dlhé vyjednávanie o koalícii práve preto, že tie strany sa aj pred voľbami, aj po voľbách vymedzovali voči sebe, navzájom hovorili, kto s kým určite do vlády nepôjde. No jasné je teraz len to, že keď sa pred voľbami rozprávalo o akejsi koalícii antibabiš, keby sme to tak mali nazvať, to je pase. Andrej Babiš získal 30% a má absolútnu prevahu, má takmer 80 kresiel v parlamente a teda nie je možné, aby tradičné strany proti nemu urobili koalíciu a vyšachovali by ho tak z rokovaní o vláde. Je tu ešte jedna možnosť, že Andrej Babiš bude pokračovať v súčasnej koalícii s ČSSD a KDU-ČSL, aj keď to ešte teraz samozrejme úplne jasne nehovorí, ale toto je jedna z tých pravdepodobných možností. Spomína sa aj možnosť, že by Andrej Babiš nebol premiérom, ale získal tak silný mandát, že je to ešte stále v hre? Nemyslím si práve preto, že Andrej Babiš má teraz všetky tromfy v rukách. Dostal 50 000 preferenčných krúžkov, napriek tomu, že teda je obvinený z toho trestného činu. Ľudia mu vyjadrili podporu a všetky ostatné strany zostali v podstate za ním ďaleko na chvoste. Čiže myslím si, že už ani táto verzia nie je veľmi aktuálna. Zuzana, do akej miery sa do toho celého zapojí prezidenta kedy? Lebo na ňom sú teraz tie ďalšie ústavné kroky. Čo má v pláne Miloš Zeman? Miloš Zeman povedal, že nebude to zdržovať a poverí víťaza volieb, ktorým je teda Andrej Babiš. On sa nechal počuť asi pred týždňom, že je mu jedno, že Andrej Babiš je obvinený z toho dotačného podvodu a že by ho poveril zostavením vlády, aj keby sedel v base. To bola teraz parafráza Miloša Zemana. Očakáva sa teda, že v pondelok alebo v útorok poverí Andreja Babiša zostavovaním vlády. No a teraz sa diskutuje v Prahe aj o tom, že Andrej Babiš na oplátku pre dobré vzťahy s Milošom Zemanom staví proti kandidáta, proti Milošovi Zemanovi, pretože prezidentské voľby budú v Česku už v januári, čiže za pár mesiacov. Ešte sa zastavme pri Tomiovi Okamurovi a jeho strane a Pirátoch. To sú nové subjekty v Českej poslaneckej snemovni. Čo prinesú do toho českého politického diskurzu? No to je tá najťažšia otázka. Nikto nevie, práve preto, že sú to nováčikovia, sú nečitateľní, najmä Piráti sú úplne nejasní v tom smerovaní. Chvíľku boli aj proti Európskej únii, aj za Európsku úniu. Je to naozaj veľmi ťažko čitateľné o Tomiovi Okamurovi. Hovoria všetci politológovia, že on je taký populista, že sľúbi čokoľvek, čiže nedá sa absolútne predpokladať, čo bude robiť. Je jasné ale, že tieto strany sú euroskeptické a najmä Tomio Okamura hovorí aj o vystúpení Česka Európskej únie, ten by chcel o tom usporiadať aj referendum. Ja ešte dodám, že to spomínal takisto pán Štefanec, že je množstvo nováčikov v českom parlamente, až 50% ľudí, ktorí sa dostali do českej snemovny, v nej nikdy nesedeli a sú tam teda úplní nováčikovia. Skúsme ešte rozšíriť ten európsky kontext. Keď si Andrej Babiš vyberie niektorú z tých strán, vplyvní to aj zahranično-politické smerovanie Českej republiky? On už sa včera snažil upokojiť ako keby tieto komentáre, ktoré prichádzajú najmä zo zahraničia, hovoril, že on je teda jasne zaradený na západ. Je to ale protestná strana, ktorá kritizuje Brusel. Už dnes som ráno pozeral českú televíziu a je jasné, že Česi a euro je napríklad naozaj pesnička ďalekej budúcnosti. Zaujímavé bolo pre nás sledovať aj kampaň. Všetky strany, ktoré mali Európsku úniu a teda pozitívne signály k Európskej únii v programe, sú teraz úplne na chvoste. A keď Česká televízia robila aj prieskum jednotlivých sloganov, ktoré mali na billboardoch české politické strany, tak tá o Európskej únii bola najmenej populárna a bola na úplnom chvoste. Naproti tomu slogan Tomia Okamuru, ne islámu, ne terorizmu, bola druhá najpopulárnejšia hneď po tom, že politici by mali slúžiť občanom. Takže toto je to, čo vlastne sprevádza Českú republiku a je napríklad veľmi rozdielne od Slovenska, kde ľudia sú naklonení Európskej únii. Tu sa tomu skôr strany vyhýbali a nie je jasné, keďže nie je jasné, s kým teda Andrej Babiš zostaví koalíciu a nakoniec sa môže stať, že bude aj s Tomiom Okamurom a jeho SPD v koalícii, tak zatiaľ nie je jasné ani to, kam sa poberie Česko. No a práve to teraz komentujú aj svetové médiá, ktoré sa obávajú toho, či sa ide teraz otočiť viac na východ ako na západ. České parlamentné voľby sledovala v Prahe Zuzana Kovačič-Hanzelová. Vďaka aj za aktuálne informácie. Už páni, naznačili sme niečo. Čo sa teda ale môže v Česku zmeniť? My tu debatujeme už niekoľko týždňov o našich ambíciách byť nejakom jadre Európskej únie. Niektorí poznamenávajú druhým dýchom hneď, že my v tom jadre už vlastne sme, lebo sme v eurozóne. Poďme teda skúsiť do tej debaty dať ten širší kontext. Čo to prináša do nášho regiónu? Vieme, že
Viktor Orbán aj poľská vláda majú svoje predstavy o budúcnosti Európy. Odmietajú tú dvojrýchlostnú Európu. Myslím, že to dávnejšie povedal aj Andrej Babiš. Nie sú v eurozóne Česi. Sú teda tieto krajiny stále našimi najbližšími spojencami, alebo v istej chvíli si budeme musieť vybrať, či chceme byť bližšie pri tom Nemecku a Francúzsku, pán Štefane? Nepochybne sú to stále najbližší spojenci. S Čechmi, Maďarmi, Poliakmi, ale zvlášť Čechmi nás spája spoločná minulosť a verím, že aj spoločná budúcnosť. A vždy sú to najbližší spojenci na úrovni Europarlamentu. Keď rokujeme, tak rokujeme najskôr s Českou republikou, potom s V4. Takže predpokladám, že táto neformálna spolupráca bude pokračovať, ale na úrovni Európskej rady musím povedať, že V4 stráca vplyv. Práve preto, čo sa dialo v Poľsku a v Maďarsku. A uvidíme, ako sa zachová Andrej Babiš po voľbách, aká bude situácia tam. Je pravdou, že vo V4, myslím, ešte nikdy nebola taká situácia, že premiéry v jednotlivých krajinách patrili k rôznym politickým frakciám. Teraz ani dvaja nebudú patriť k rovnakej, lebo máme v Maďarsku u ľudovcov, na Slovensku socialistov, v Poľsku máme premiérku, ktorá je u konzervatívcov a teraz liberála v Česku. Čiže takáto situácia rôznorodá nikdy nebola, ale verím, že vždy budú nás spájať pragmatické záujmy o osud našich ľudí a o rozvoj stredoeurópskeho regiónu. Lebo ten stredoeurópsky príbeh, či chceme alebo nechceme, tak je úspešný, hlavne v rámci európskej integrácie. Takže keď sa na to budeme pragmaticky pozerať, nie z hľadiska nejakých politických, stranických perspektív, ale spoločného záujmu ľudí, tak tá V4, verím, že má šancu na úspech aj na budúce. Naše záujmy, to je to. To hovorí Orbán, to hovorí Kaczyński, to hovorí Šidlová, to hovorí Babiš. To hovoríme my. Každý má naše záujmy. A že tie naše záujmy nebudú vlastne v tej eurozóne úplne iné ako záujmy Maďarov, Čechov a Poliakov, pán Zala? No, ja som skeptickejší ako môj kolega a mám už dlhodobo na V4 negatívny názor. Predovšetkým preto, že V4 nenadobudla vôbec žiaden stredoeurópsky integračný rozmer. Je to jednoducho stretávanie sa premiérov, občas teda prezidentov, kde sa koordinujú a hľadajú nejaké spoločné kroky a keď sa nájdú, tak vtedy je to také víťazstvo, čo je dobré. A zatiaľ, čo si pamätám, v poslednej dobe sa našlo jediný spoločný menovateľ, to bol problém boja proti kvótam, čo spojilo teda V4. Iný a teraz projekt, sme našli dvojakú kvalitu potravín. No a teraz to chcem aj iný projekt, okrem ešte dvojakej kvality potravín, ktorej, a to je veľmi dobré, že Slovensko sa dostalo na čelo tohto zápasu, pretože to hrá veľmi, veľmi výraznú rolu a dokonca aj v orgánoch Európskej únie, aj v Európskej komisii táto téma nadobudla mimoriadne silný rozmer. Dokonca sa jej venoval Juncker aj vo svojom prejave o stave únie a pokladajú za veľmi dôležitý problém. Mali sme summit v Bratislave, ktorý potvrdil túto otázku, ale ešte plus, to bude samozrejme otázka vyrovnávania sociálno-ekonomických rozdielov. To, čo povedzme náš premiér veľmi jednoducho hovorí, tie platové rozdiely, ktoré existujú medzi jednotlivými krajinami za ten istý výkon. Samozrejme, nehovorím tam, kde ide o rozdielnú produktivitu práce. Ale keď sa pozriem na V4, to ste vy ste to presne povedali. Proste každý hrá svoju geopolitickú hru alebo to, čo nazýva naše záujmy. A nikdy neprekročil, ani sa V4 nepokúsila tieto historické reminiscencie, ktoré tu sú, a to, čo nás rozdeľuje, prekročiť a nájsť nejaký spoločný program, povedzme, hĺbšej integrácie regiónu. Nedospeli sme k tomu, takže ja som v túto chvíľu veľmi skeptický, pokiaľ ide o V4. Ešte mi napadá, že ak teda my hovoríme o nejakom jadre, nebude tých jadier napokon viac v tej Európe? To je otvorená otázka, ale treba povedať takto, že na stole sú skutočne veľmi silné európske témy. Tie, ktoré postavil francúzsky prezident Macron a tie, ktoré postavil predseda komisie Juncker vo svojom prejave, ktorý som už spomenul. Sú v podstate rozdielne, pretože Juncker by veľmi chcel, aby žiadne jadro nebolo, ale aby všetci boli v tom jadre, čiže v tej intenzívnej integrácii. Na druhej strane Macron to postavil do takej polohy, že tým jadrom je eurozóna, čo ste tiež spomenuli na začiatku. A v rámci tej eurozóny musíme prijať kroky, aby eurozóna efektívne fungovala. A to sú kroky aj inštitucionálnej zmeny, ale aj v rozpočte, aj financovania verejných európskych projektov. A myslím si, že to, na čo má Slovensko ťah a má dobrý ťah,
v rámci eurozóny, ako budú prebiehať tieto integračné zoskupenia tak, aby Slovensko bolo skutočne na špici a malo prístup ku všetkým pozitívnym integračným krokom. Napríklad spomeniem spoločnú obranu, kde ani tak nejde, my si často predstavujeme pod tým vojakov, ale tu ide predovšetkým o dielbu práce v oblasti vojenského priemyslu a dielbu práce, na ktorej my môžeme ekonomicky mimoriadne získať. No, jak môžem ešte dodať V4 má spoločný záujem takisto na spoločnej priemyselnej politike. V4 je najpriemyselnejší na región celej Európy. Máme najviac zamestnancov v priemysle. A myslím si, že toto je náš pragmatický záujem, aby sme rozvíjali priemysel, osobitne automobilový priemysel, tak dôležitý pre Slovensko. Ďalej, záujmom V4 predsa musí byť spoločná európska obrana, spoločná energetická únia. Práve tu je potrebné tieto otázky riešiť, takže ten pragmatizmus vidím práve v reálnych veciach, ktoré sa preberú práve na európskej úrovni a tu verím, že tieto témy nás budú spájať. Pán kolega, ja by som chcel, aby to tak bolo, ale ono to tak nie je zatiaľ. Čiže bol by to dobrý projekt. Páni, dajme presto, páni, zatiaľ to tak je, v energetike a priemysle to tak je. Ak dovolíte, doplnil by som jeden fakt, ono tá spolupráca v rámci V4 je pomerne širšia, ako sa vám zdá, z Európskeho parlamentu, pretože naozaj tie spoločné konzultácie prebiehajú nie na úrovni vlády a rady, ale prebiehajú na úrovni parlamentov, prebiehajú na úrovni parlamentných výborov a podobne. Takže my sme nedávno sedeli v rámci spolupráce európskych výborov v Šarošpataku, kde sme koordinovali napríklad také aktivity ako posilnenie úlohy parlamentov v rámci rozhodovania v Európskej únii, kde hovoríme, že súčasný mechanizmus napriek tomu, že bol posilnený žltými červenými kartami, je slabý, že tento mechanizmus nefunguje. Ukázalo sa to pri smernici o vysielaní pracovníkov do iných krajín Európskej únie, kde si Francúzi presadzujú svoju národnú, nacionálnu predstavu a nacionálny záujem a ukazujú, že takéto riešenie by postihovalo ostatné členské krajiny Európskej únie. No dobré, ale my sme najprv dali tie žlté karty, ale napokon s tým súhlasíme už teraz. No, s výhradami samozrejme a s tým, že aj práve sme využili tú našu pozíciu v rámci V4, že sme, povedal by som, vnímaný ako taký ten hovorca v súčasnosti krajín V4, tak sme v podstate navrhovali zmeny a je veľmi pravdepodobné, že to, čo doniesol ako riešenie pán premiér Fico, pánovi Macronovi, bude prijaté. Ide tam o to, že sa vlastne má vyňať doprava z tejto smernice a že doprava ako sektor by mal fungovať podľa starých mechanizmov až do dohodnutia celého riešenia v rámci dopravy. Dobre, toto je veľmi praktický čiastkový problém. A v tejto chvíli bojuje práve Slovenská republika za V4, tam, kde ostatné krajiny V4 už strácajú pohľad. Dal by som do toho ten kontext, lebo sme už v rovine trošku akademické debaty, páni, tak len vysvetlím, že tá smernica pre ľudí, ktorí to nesledujú každý deň, my to samozrejme máme v hlavách, lebo si o tom čítame pravidelne, ale je to o tom, že človek, ktorý musí ísť robiť do nejakej inej krajiny, mal by dostať rovnakú plácu ako ten, ktorý tam robí. Hej? A s tým boli najskôr problémy. Čiže hovoríte, že doprava by stade mala napokon zmiznúť a teda tie naše dopravné firmy by nemali mať až také veľké problémy. Mali by sme v podstate zachovať pre našich dopravcov tie isté podmienky, ako sú doposiaľ, prípadne modifikovať tak, aby neboli postihnutí. Viete, často, keď debatujeme o budúcnosti Európskej únie, ľuďom sa to zdá byť príliš teoretické a tak ďalej. Nemajú pocit, že sa rozprávame o ich aktuálnych problémoch. Na jednej strane to rozumiem, na druhej strane asi treba diskutovať o tom, aké sú naše perspektívy v rámci Európskej únie. Znova to vrátim do toho. Nebudeme my postavení pre totálne schizofrenickú voľbu, lebo jednoducho, ak teda príde nejaké rýchlejšie integračné úsilie v rámci eurozóny, budeme mať ešte my spoločný pohľad na svet, spoločné problémy s Maďarmi, Poliakmi a Čechmi? Pán Paško. Spoločné záujmy by sme mali mať v každom prípade, lebo sme v regióne spoločne. Vedľa seba žijeme, my sa nepresťahujeme odtiaľto, prečo nepresťahujeme našich obyvateľov a celú krajinu do Nemecka, alebo zase ako za suseda Nemecka. Takže z geografického hľadiska našim záujmom, aj bezpečnostným, je, aby sme mali dobré vzťahy a vyvážené vzťahy s krajinami, vzťahy, ktoré sú okolo nás. Ale či budeme mať podporovať aj podobný ich, pohľad na svet. Mali sme podporovať aj ich hospodárstvo a ich ďalší rozvoj, pretože ak máme bohatých susedov a susedov, s ktorými vieme rozumne komunikovať, s ktorými sa rozumieme, tak sme vo výhode. Predstavte si, že budete mať na jednej strane bohatú krajinu, ktorú ako sa ponúka v tom riešení dvojrýchlostnej Európy, a vedľa budete mať susedov, ktorá bude rómska osada.
No tak to asi nechceme. Naším záujmom je, aby sa darilo rovnako ako nám, aj Česku, Maďarsku, Poľsku, Rakúsku, ale aj Ukrajine by sa malo dariť. To by bolo z nášho geografického pohľadu najlepším riešením a preto, ak máme istý náskok v rámci toho, že sme súčasťou eurozóny, tak máme pomáhať našim susedom, aby dosahovali, povedal by som, isté zaradenie v rámci Európskej únie, ktoré bolo rovnocenné. A ukazuje sa, že vzhľadom na to, že máme, povedal by som, naozaj priemyselnú oblasť a priemyselnú zónu, tak podľa nášho názoru, podľa môjho osobného názoru, nemôže byť kritérium to, či máme euro alebo nemáme euro, pretože euro majú aj Gréci, Španieli, Taliani a tí majú obrovské hospodárske problémy. A vôbec eurozóna nezabezpečuje hlavný ekonomický rast HDP. Eurozóny je stále nižšie ako celej Európskej únie. A v súčasnosti rast, ekonomický rast prebieha práve v tomto našom regióne, práve krajiny V4, Estonci a tak ďalej, proste ťahajú Európu vyššie. Nie Španieli, Taliani, Portugálci alebo Gréci. Takže z tohto pohľadu si myslím, že naozaj to delenie euro, ne euro nie je dobré. A už keď sa pozrieme na Českú republiku, kde česká koruna je, povedal by som, ukážkou toho, že je to proste mena, ktorá má cvenk, ktorá je proste hodnotná, tak rozumiem Čechom, že sa nechcú zdať tejto meny v prospech eura, ktoré naozaj sa potáca občas problém. No ale isté chvíli to asi budú musieť urobiť. Kebyže to dáme do toho politického kontextu. My sme tu boli pred takými 20 rokmi za čiernu dieru v Európe. Prebrali sme my teraz tú líderskú pozíciu, pán Štefanec, v celom regióne? Lebo aj pán Paška hovorí, že máme náskok. Vo V4 áno, určite, veď sme jediná krajina, ktorá je v Európskej menovej únii, ktorá má euro. Trošku by som nesúhlasil, aj keď pán Paška povedal správne tie percentá, že momentálne vyšší rast je v regiónoch mimo Južnej Európy, ale to sú tiež aj euro krajiny, že? Celé Pobaltie je euro a veľmi pomohlo rozvoju Pobaltia vôbec tiež zavedenie eura, tak jak pomohlo aj na Slovensku. Mimochodom je dobrou správou, že aj občania to tak cítia a že druhá väčšina občanov je spokojná so zavedením eura. Ja si nemyslím, že česká koruna proste vydrží na veky v Česku. Mimochodom aj Česi sa zaviazali prijať euro tak ako my v roku 2004. Je len otázkou času kedy. A je ilúziou si myslieť, že mať českú korunu dlhodobo je výhodou, lebo aj česká koruna je veľmi, veľmi na euro naviazaná, takže tie menové pohyby sa nedajú jednoznačne robiť bez spoločnej európskej meny. No a posledný fakt je, že tak ako Slovensko aj Česko je otvorená ekonomika naviazaná najmä na Nemecko, to je tiež ako aj pre Slovensko, aj pre Česko, Nemecko je najväčší obchodný partner a jednoducho to, čo sa deje v najsilnejšej ekonomike, ich veľmi ovplyvňuje. Aj z hľadiska menového, samozrejme. No a keď ste sa pýtali, že či sme lídri, no tak áno, sme lídri. A dá sa to nejako využiť? Dá sa to využiť v tom, že jednoducho môžeme dávať témy na stôl a ich presadzovať aj za celú V4. A to je otázka na Slovensko, že či tento záujem naozaj máme, lebo tak, ako som spomínal predtým, trošku ten vplyv V4 klesol práve kvôli situácii v Poľsku a Maďarsku. A preto V4 úprimne už nie je to, čo bývala pred 2 či 4 rokmi, ale na druhej strane V4 stále má svoju silu. Nie je to inštitucionálna skupina, ale je to neformálna skupina, ktorá keď spolu niečo povie, tak to aj presadí. Preto je vždy dobre spolupracovať. A pozrite sa, každý hľadá nejakých blízkych spojencov. Celá Európska únia je o spolupráci. Všetko je len o hľadaní koalícií a spojenectiev a nikdy nebudeme mať bližších spojencov než naši susedia. Andrej Babiš včera v rozhovore pre Reuters, takom prvom povolebnom, povedal, že Česká republika musí v Európskej únii hľadať partnerov aj mimo Vyšehradskej skupiny. Uvidíme, samozrejme, tam bude do značnej miery závisiť, ako koaličného partnera si napokon vyberie a či teda tie blokácie, ktoré jednotliví lídri vyslovili smerom Ganom, pretrvajú aj v tom čase nasledujúcom. Ak sme sa teda dopracovali k tomu, že sme nejakým lídrom v tomto regióne, pán Zala, ako to vieme využiť? No, je to tak, ako som to povedal, to, čo hovoria obidvaja kolegovia ohľadom spolupráce s našimi susedmi, je niečo, čo je túžba a čo je veľmi pozitívne, keby bolo realitou. Ale povedať to, že povedzme, je nejaká kooperácia na úrovni národných parlamentov, ale však my dokonca máme kooperáciu aj na úrovni diplomatickej, že pri rokovaniach aj na ministerských radách a podobne sa V4 stretne a hľadá určité spoločné diplomatické riešenie. Ja ale hovorím v túto chvíľu, že politické prúdy v Poľsku, v Maďarsku, teraz aj v Českej republike a v Slovensku sú natoľko odlišné, že vidím dosť veľmi
dosť veľa prekážok na to, aby sme našli výrazný spoločný program, aby sme mohli spoločne niečo presadzovať v tých veľkých trendoch, ktoré nastali teraz, ktoré som spomenul, hlavne teda po Brexite, ktoré dal na stôl Macron a ktoré dal na stôl Juncker. A tam by sme potrebovali spoločnú koordinovanú politiku, ale zatiaľ túto politiku nemáme. No a poslednú vec, teda, ktorú poviem, keď stále hovoríme eurozóna, neeurozóna. No ja si myslím, že eurozóna tým, že nadobudla znovu aj určitú ekonomickú dynamiku, že má dostatočne veľkú perspektívu, má veľké finančné prostriedky na investície, podporu malého stredného podnikania, veľké verejné investície, sa stane atraktívnou a príťažlivou a tie krajiny, ktoré nie sú súčasťou eura, budú vystavené pred túto otázku sa rozhodnúť, ideme dnu alebo neideme dnu. A to môže veľmi, veľmi výrazne zmeniť mienku aj v Čechách. To, čo dneska sa diskutuje a ľudia majú, povedzme, skeptický vzťah, lebo, povedzme, mena je dobrá, ekonomický rast je relatívne dobrý, nezamestnanosť je nízka. Čiže pán Zala, teoreticky sa v tom Česku môže stať to, že hoci tá Európa, alebo taký ten proeurópsky postoj základný zostal v menšine v tej snemovni, tak paradoxne sa môže stať, že v tom následujúcom čase sa to celé otočí naopak a že áno, Česi, ja si myslím, Česi si uvedomia. Verejná mienka sa môže meniť a záleží od toho, ako budú presvedčivé projekty európskej integrácie, ktoré, ako som povedal, dali na stôl Juncker a Macron. A keď budú dostatočne presvedčivé, ja si myslím, že aj Babiš, ak bude premiérom, je dostatočne rozumný na to, aby vedel, čo je efektívne a dobré pre Českú republiku. A budú tam určité, ak to Európska únia ale nezvládne, ak si nenájde spoločný program, napríklad nedojde k dohode medzi Francúzskom a Nemeckom, tak v podstate ostane to rozbité a bude to možno v takej polohe, ako ste vy naznačili, že bude 5 malých integrácií rôzneho charakteru, kde sa budeme predbiehať. Niekto bude chcieť európskeho prokurátora, niekto nebude chcieť. Niekto bude chcieť spoločnú obranu, niekto nebude. Niekto bude chcieť európsku spravodajskú službu, niekto ju nebude chcieť. Niekto bude chcieť ministra financií a hospodárstva eurozóny, čiže a niekto integrácie nebude chcieť. Čiže ostane to také rozbité, tak povedal by som, budeme sa brodiť v bahne, tak ako to je doteraz a nenájdeme riešenia. To si myslím, že ale je veľmi dôležité, pretože to je naviazané aj na problém ekonomického rastu. A eurozóna sa fakt odrazila od toho dna celkom intenzívne a naberá na pozitívnom trende. A to sa dokonca týka aj južných krajín. A navyše už má tie krajín. Záchranné brzdy, keby bolo horšie. A má tie základné mechanizmy obrany. K tomu, môžem doplniť k tomu euru. Tá situácia v Česku je taká, ako zhruba na Slovensku pred 11 rokmi, že málo ľudí euru dôveruje. Keď sa opýtajú českej verejnosti, či by chcela zaviesť euro, tak posledný prieskum bol len, že 20% chcelo euro. Na Slovensku v roku 2006 len 25% ľudí chcelo, že zaviesť spoločnú menu. Ale keď sa opýtate podnikateľov, tak v súčasnosti českí podnikatelia chcú zaviesť euro. Drvivá väčšina z nich dokonca posledný rok o 20% viac stúpli obchody medzi českými podnikateľmi v spoločnej európskej mene. Čiže v podstate tá europeizácia prebieha z hľadiska pragmatického biznisu a myslím si, že politika bude skôr či neskôr dotlačená k tomu, aby tá európska integrácia pokračovala. A zvlášť, keď Andrej Babiš je veľký podnikateľ. Ako Andrej Babiš, ktorý samozrejme využíva aj eurodotácie, dokonca s tým má problém aj pre to vyšetrovanie, aj na európskej úrovni, tak nakoniec ten biznis môže rozhodnúť o tom, že Česi si nájdu svoj vzťah k euru a k eurozóne? Viete, no biznis to môže ovplyvniť, ale nemôže rozhodnúť. My máme v Európe zavedenú parlamentnú demokraciu. Demokracia je o tom, že o smerovaní vlády aj politiky rozhodujú ľudia hlasovaním. A oni si vyberú také politické subjekty, ktoré budú prezentovať ich záujmy. Ak bude 80% Čechov toho názoru a toho presvedčenia, že nechcú euro. Samozrejme, tak do toho im tak povediať, keď sa nemôžeme v úvodzovkách. Ale dobre, a z toho slovenského pohľadu, prosím vás, držme sa pri zemi. Z toho slovenského pohľadu, je lepšie, keď Česi to euro budú mať, čo najskôr, alebo nám to má... Ja si myslím, že čím skôr sa verejnosť zhodne na tom, že to euro môže byť pre nich prínosom, tak tým lepšie. Len tomu, aby sa tá mienka menila, možno by mal byť príkladom aj Slovenská republika, a možno viacej komunikovať medzi tými susedmi a hovoriť o tom, čo nám euro prinieslo. A toto by sa možno že mohlo využiť v komunikácii. Takže keď hovorím, že máme náskok, tak sme povinni ten náskok odovzdať aj našim susedom a jednoducho im pomôcť v rámci tejto integrácie, konkrétnej integrácie. Druhá vec je samozrejme... Je to niečo také, ako oni pred 20 rokmi urobili pre nás? V podstate áno. Určite áno. V podstate áno. To je to líderstvo, čo ste sa pýtali, že to je to líderstvo, to využitie našich skúseností. Mimochodom, za posledný rok, každý mesiac som bol dvakrát v Českej republike hovoriť na túto tému. Čiže ten záujem stúpol, aj keď tá verejná mienka ešte
to nereflektovala, ten záujem aj politikov stúpol o spoločnú európsku menu. Poďme ďalej, páni, v tej našej debate. Bol summit Európskej únie. Jean-Claude Juncker pozval práve lídrov V4 v predvečer toho summitu na rokovanie, aby sa vyjasnili pozície. A nejaká zhoda predsa len existuje. Robert Fico, pozrite sa. Náš postoj, a tu sa ukázala absolútna jednota včera, je odmietavý, pokiaľ ide o akékoľvek kvóty. My to jednoducho odmietame. Predstava vytvárania ucelenej moslimskej komunity je pre nás absolútne neakceptovateľná. Máme iný názor na terorizmus. Myslíme si, že vzostup terorizmu bol vďaka migračnému prílevu, ktorý nebol kontrolovaný. Máme reálnu šancu uzavrieť trasu cez Stredozemné more. Preto sme sa dohodli, že štáty musia do špeciálneho fondu pre Afriku poslať viac peňazí. Európska komisia zabezpečí, aby šli na obmedzenie nelegálnej migrácie. Lídri V4 so Jean-Claude Junckerom a potom sme videli aj Donalda Tuska. Spája nás teda téma migrácie minimálne. K tomu máme takisto vyhranené postoje všetci štyria, respektíve všetky štyri štáty. Posunula sa tá debata v Európe, pán Zala, už výrazne ďalej od tých kvót a už sa vlastne nachádza nejaký funkčný mechanizmus? Vieme, že koncom roka by už mala priznať rada azylová politika na ďalšom samite. Aj tu som skeptický. V mnohých iných veciach sa posunula, ale v tejto oblasti sa podľa môjho názoru neposunula. Vidíme to na tom, že si krajiny požiadali o predlženie až o jeden rok špeciálnych opatrení na obmedzenie šengenského pohybu. Je to skoro 5 krajín, čo vytvára, a my to aj prežívame, keď ideme v Štrasburgu na letisku, tak stojíme dlhé rady, pretože francúzski policajti kompletne kontrolujú pasy, letenky, všetko, čo je s tým spojené. A je to na mnohých iných častiach, aj do Rakúska dneska, keď ideme. Nie sú to síce hĺbkové kontroly, ale predsa len musíme cez určité spomalenie dopravy a námatkové kontroly prechádzať. Nenašlo sa riešenie po tzv. Dubline, o ktorom hovoríme, nejaká alternatíva spoločnej európskej azylovej politiky. Zatiaľ sa nenašiel tento mechanizmus, ktorý by to nahradil. Ten systém, že teda všetko sa rieši v prvých štátoch, do ktorých migrant alebo azylant príde. Všetko majú na starosti tie prvé krajiny. Oni musia absolvovať kompletnú celú procedúru. To samozrejme v tom roku 2015 v návale migrantov vlastne sa zrútil tento systém a nový systém sa v rámci Európskej únie nenašiel. Pokiaľ ide o kvóty, kvóty skutočne sú v takej polohe, že sú jediným mechanizmom, ktorý je zavedený, ale fungujú veľmi pomaly. Nepovedal by som, že nefungujú úplne, ale fungujú veľmi pomalým systémom. Dneska je to možno z tých 160 tisíc ľudí je možno rozdelených nejakých 35, čiže to je veľmi pomalý mechanizmus. A na tomto samite, aj ktorý bol teraz, sa k novému neprišlo. Pozitívne kroky sa udiali v tzv. Ochrane vonkajších hraníc, kde skutočne sa zvýšili finančné prostriedky, o čo teda Európsky parlament žiadal už 7 rokov dozadu a permanentne každý rok. Nasadili sa aj nové policajné jednotky, tréningy spoločných európskych síl, ktoré by sa rozmiestnili na týchto citlivých bodov. Výraznejšie sme pomohli Taliansku pri riešení ich finančných problémov, pretože Taliansko je dneska vystavené najviac. A teraz do toho vstupuje ešte ten motív, že upracme v tej Afrike, aby vlastne tam sme pomohli urobiť väčší poriadok. Donald Tusk vyzval, aby sme to teda počuli, aby sme viac prispeli do toho fondu. Ale toto na začiatku chýbalo, nie? Celé tej debate, lebo sme hasili ten problém. Teraz ho ako reálne riešime tam, kde vznikol. Pomôže to, alebo sa tie peniaze stratia? Lebo tam je naozaj problém, najmä v Líbii, vlastne s takou miernou anarchiou by sa to dalo nazvať. Kde tie peniaze potečú, pán Štefanec? Verím, že potečú tam, kde padnú na úžitok a pre všetkým do infraštruktúry, do rozvojových projektov, do vzdelania, pretože potrebujeme riešiť problém tam, kde vzniká. A tá príčina migrácie je v týchto krajinách, ktoré nie sú na dostatočne vysokej úrovni a kde potrebujú zlepšiť cesty, kde potrebujú zlepšiť vzdelanie, kde potrebujeme pomôcť zlepšiť podmienky ľuďom tak, aby sa im tam oplatilo žiť jednoducho. Čiže
To je jedna z podstaty riešenia, aby sme riešili situáciu v týchto krajinách. Verím, že k tomu pomôže aj pripravovaný summit medzi Európskou úniou a africkými krajinami, ktorý sa pripravuje. Pripravujú sa mnohé projekty aj z Európskej investičnej banky, práve nasmerované, ako som hovoril, do rozvoju vzájomného obchodu, infraštruktúry, vzdelania. To považujem za najdôležitejšie. A v celej tej otázke naozaj, okrem riešenia problémov tam, kde sú, považujem za kľúčovú lepšiu ochranu hraníc, čo sa Európskemu parlamentu naozaj podarilo, že sa zlepšila ochrana hraníc tým, že sa zmenil Frontex na Európsku pohraničnú pobrežnú stráž, že sa zlepšili prostriedky, že tam ide viac peňazí, vidieť, že to má výsledky. Samozrejme, aj dohoda s Tureckom je veľmi významná. No a v neposlednom rade zachovanie, podľa môjho názoru, kompetencií na národnej úrovni o rozhodovaní, koho prijať, koho neprijať. Tu máme asi s kolegom iný názor, pretože ja si myslím, že táto kompetencia by mala zostať na národnej úrovni. A mám pocit, že že tu dochádza k zblíženiu stanovisk podľa poslednej Európskej rady. Predsa sme sledovali, že na migrácii ten východ a západ Európy bol rozdelený a postupne, malými krokmi, ale postupne dochádza k zblíženiu stanovisku, chápaniu jedného a medzi jedného a druhým. A jednoducho, som trošku väčší optimista ako pred pár rokmi, kedy sa to ukazovalo ako neriešiteľné. Ukazuje sa, že naozaj aj táto otázka sa dá riešiť, že sa dá riešiť len spoločným európskym postupom, lepšou ochranou hraníc, je určite reformou azylového systému, rovnakými pravidlami, ale pri zachovaní kompetencií národných štátov o rozhodovaní, koho prijať a koho neprijať. Tá reforma azylového systému, má sa o nej rokovať v decembri, ale bude to hotová vec už? Alebo ešte to budeme posúvať? Uvidíme. Bude to tam naozaj na najbližšej rade, ako hovoríte. A očakáva sa teda, že budúci rok už by mal byť ten, kedy sa to spustí a kedy to bude funkčné. Pretože potrebujeme naozaj zabrať. Potrebujeme zásadnú zmenu azylového systému. Téma, ktorá nás spája aj v rámci regiónu. Zdá sa teda, podľa vás, pán Paška, že sa mení ten diskurs proste v rámci celej Európy, mení, alebo stále, som jednu stále je to taká zákopová vojna. Európska únia je najväčším donorom už 10 ročia pre rozvojové krajiny, či už Afriku alebo Áziu, pre chudobné krajiny. Ak je najväčším donorom na svete, tak už dávno mali byť vyrokované také podmienky, že my vám finančné prostriedky posielame a tie finančné prostriedky za tie 10 ročia mali byť využité pre rozvoj týchto krajín. Ak sme za tie 10 ročia nenašli mechanizmus v tých krajinách, aby to fungovalo tak, ako to má fungovať, tak asi niečo nie je v poriadku. My si môžeme robiť ilúziu o tom, že budeme nejakým spôsobom ďalej rokovať a ďalej rokovať. Fakt je ten, že Európska únia posiela najviac peňazí svojho rozpočtu na pomoc rozvojovým krajinám, predovšetkým v Afrike, ale aj v Ázii. A tu, myslím si, sú stále obrovské rezervy. A čo je podstatné? Myslím, že by sme sa mali usilovať to, čo platí u nás, povedal by som, aj pri výchove detí. Treba naučiť chytať ryby. Nie ryby dávať. To znamená, viacej tých finančných prostriedkov, ktoré dostávajú rozvoje krajiny v Európskej únie, by mali ísť do toho, aby si vybudovali, aby sa naučili vytvárať pracovné podmienky pre svojich ľudí a vytvárať pracovné podmienky tak, aby tí ľudia, ktorí pri svojej kvalifikácii boli schopní prežiť. To samozrejme nie je logicky a nedá ale sa toto nám nefunguje, pretože v skorumpovaných krajinách, kde sú, povedal by som, vládcovia rozličného charakteru, prevažne tieto finančné prostriedky, podobne ako na Ukrajine, sa strácajú. Sa strácajú u miestnych bohatých podnikateľov alebo u miestnych vládcov. Čiže z vášho pohľadu viac peňazí ten problém nevyrieši? Ako dôkaz by som chcel povedať najmä problém v Eritreji alebo v týchto krajinách európskych, kde dokonca vlády vyháňajú ľudí, obyvateľov krajín z ich pôdy, tam, kde ako žijú a hospodária, s tým, že predali veľké územia čínskym alebo iným zahraničným investorom. To znamená, ľudia, ktorí po staročia žili na svojej pôde, zrazu sú vyhnaní svojou vládou z tohto územia, pretože tú pôdu, tú výmeru predali vlády investorom zo zahraničia a tí ľudia potom musia utekať. Utekajú, povedal by som, tam, kde vetia, do susedných krajín, alebo potom aj do Európy. No a druhá vec správanie v takej Líbii, kedy si viac menej veľa ľudí z tej Afriky dokázalo robiť a slušne si zarobiť a nemali motiváciu ísť do Európy alebo ďalej,
Tam už asi ťažko teraz plakať nad rozhodnutím. Chcem som dopovedať, že tieto veci si musí dosledovať. Ale vy hovoríte vlastne, že keď tam dáme viac peňazí, tak je veľké riziko, že sa stratia niekde. Musia byť spojené tie peniaze s konkrétnymi výsledkami a dôsledkami. Takže v tomto prípade začala až teraz začala Európska únia rokovať o tom, že ak dáme peniaze, vy musíte prijať späť repatriantov. Peniaze Európskej únie sa nestrácajú v týchto krajinách. Problém je ten, že čo my pomôžeme, je pravda, že v mnohých krajinách korupční diktátori potom z toho, čo ekonomika začne rásť, samozrejme vyčerpávajú peniaze a odvádzajú ich rôznymi praniami špinavých peňazí do daňových rajov, čo Európska únia začala aj preto veľký boj a cez nás, cez Európsky parlament proti daňovým rajom ako celok. Ale ja by som chcel poznamenať iné. Európska únia si svoje projekty stráži. Tie sa nestratia, ale ja si myslím, že podstatnejší je posun, ktorý nastal a bol aj predmetom diskusie na tejto rade, od rozvojovej pomoci, ktorá bola doteraz, k veľkému projektu, povedal by som, spoločného partnerstva sa to hovorí, ale v podstate ide o to, aby sa realizovali veľké projekty, kolega spomenul, infraštruktúry, podpory energetiky, podpory ekonomiky, industrie v týchto jednotlivých krajinách, ale aj poľnohospodárstva, na modely, ktorý vznikol pred 2 rokmi, keď nastúpil Junckerova komisia, ten veľký plán verejných investícií, v ktorých v prvej fáze Juncker dal dohromady okolo 350 miliard eur. Dneska sa to zvyšuje až do polohy 650. Ten projekt, ktorý bol teraz schválený voči Afrike, má základnú bázu okolo 4,5 miliardy eur, ale je predpoklad, že ak by sa združovali súkromné zdroje, verejné zdroje a bankové zdroje, môže dosiahnuť až medzi 50 až 80 miliard, čo by reálne mohlo rozpumpovať ekonomiku týchto afrických krajín. Aj keď tu by som veľmi, veľmi výrazne rozlišoval tie severoafrické krajiny od subsaharských krajín, pretože my máme problém, pokiaľ ide o migráciu so severoafrickými krajinami. Nezabudnime na Mediteránsku úniu, bolo by potrebné ju podľa mňa oživiť a vytvoriť skutočne systém, aby Európa mala priamy vplyv na to, čo sa u susedov robí, aby sme to vedeli racionálnym spôsobom regulovať. A subsaharská Afrika je iný problém, tam treba pomáhať napríklad aj v tom, že tam je veľká migrácia. Oni sú tí ľudia, ale nakoniec v tej Severnej Afrike? Nie, tí ľudia končia napríklad v Južnej Afrike, v ktorej je povedzme 5,5 milióna migrantov v túto chvíľu a dokonca, ktorí nemajú žiadne záchytné tábory, ktorí sú priamo umiestňovaní do komunít, vznikajú tam veľké napätia a problémy. Čiže vieme aj v tomto pomáhať im, aby vedeli uniesť tie migračné pohyby, ktoré sú aj v subsahárskej Afrike. To je veľký projekt, ktorý je teraz na ceste a vidíme, ako aj malého Slovenska sa dneska dotýka takáto obrovská kontinentálna politika, ako je vzťah Európy a Afriky. Ja by som chcel doplniť jednu vec, že nemôže byť celá životná úroveň celého sveta chudobných na bedrách Európskej únie. Že tu rozhodne sa musíme usilovať o to, aby sa do toho viac zapojili aj iné krajiny, silné a ekonomicky teda rozvíjajúce, či už Čína, Spojené štáty, ale proste krajiny, ktoré môžu prispieť, pretože naozaj Európska únia nemá kapacitu na to, aby ochránila, alebo aby som vybudovala celý ten rozvojový svet. Áno, ale tento projekt, o ktorom hovorím, je presne posun od rozvojovej pomoci, dokonca tá sa mala znižovať o 7% v túto chvíľu, a posun k podnikateľskej investičnej aktivity, verejnej infraštruktúre. Čiže je to skutočne posun z hľadiska ekonomického, že to je to, že nedávame vám ryby cestu rozvojovú pomoc, ale rozpumpujeme ekonomiku, ukážeme vás, ako podnikať. A zrejme ten plán musí byť naozaj dlhodobý, pretože migrácia nevymizne z našich životov. Súvisí to aj so zmenou klímy, pretože ľudia odchádzajú jednak kvôli vojnám a tie vojny sú často vyprovokované práve tým, že sa vlastne na tom území už nedá normálne žiť. Je toto zárodok niečoho veľmi trvalého a jednoducho bez toho už nebudeme môcť fungovať v budúcnosti, pán Štefáne? Že budeme musieť jednoducho cieľene podporovať takéto projekty, možno nielen v Afrike, ale v iných častiach sveta? Mali by sme chcieť, ani nemusieť, ale mali by sme chcieť, pretože je to samozrejme aj v našom záujme. A myslím si, že áno, je to zárodok dlhodobejšej spolupráce. A súhlasím aj s poznámkami kolegov, že by mali zabrať aj iné časti sveta, že by to nemalo zostať na Európskej únii. Najmä Čína je napríklad v Afrike veľmi aktívna, ale sleduje najmä svoje obchodné ciele. Čína buduje infraštruktúru v Afrike, ale úplne s iným cieľom a iným biznis modelom než Európa. Vyslovene strategicky sa snaží ovládnuť nerastné bohatstvo a aj
má aj samozrejme politické ciele. Takže aj to je ďalším dôvodom, prečo Európska únia by mala byť aktívna, aktívnejšia v Afrike. A verím, že toto môže byť zárodok dlhodobejšej spolupráce. Súhlasím aj s vašou poznámkou o životnom prostredí, pretože to s tým súvisí. Migrácia často nemá korene len v ekonomických dôvodoch, ale aj v tom, že jednoducho bez vody sa žiť nedá. Tí ľudia sa sťahujú práve tam, kde je voda a kde sú lepšie životné podmienky. A s vysušovaním planéty naozaj stále viac a viac miest, kedy, odkiaľ ľudia odchádzajú. Takže ochrana klímy s tým úzko súvisí. Ešte možno jeden motív. A vrátim sa oblúkom k tým českým voľbám, pretože tam znova v tej predvolenej kampani iracionálne sa riešil príval utečencov, migrantov, islamizácia a jednoducho Česi viac menej tak ako my, s tým vôbec žiadny problém ako keby nemajú. Hej? Prečo si, pán Zala, myslíte, že tá téma je to len útok na prvú signálnu, nejaká silná emócia? Prečo to vlastne môže rozhodovať o voľbách? Keď s tým reálnu skúsenosť nemáme a možno ani dlho mať nebudeme. To je zložitý problém, ktorý nechcem teraz teoreticky rozoberať, ale uvediem jeden slovenský príklad. Prevčerom som počúval diskusiu kandidátov na župana v Nitrianskom kraji. A je tam nová investícia, ktorá by tam mala prísť. A veľmi výrazná debata začala o tom, že ešte sa len pripravuje tá investícia, čiže infraštruktúra pre tú investíciu, stavá sa tá fabrika. Ale ľudia tam budú chýbať, fabrika. To už je teraz jasné. A už začala debata o tom, že väčšina tých, ktorí tam pracujú, sú neni slovenskí robotníci, ale sú robotníci, ktorí prichádzajú z iných krajín. Predovšetkým sa spomínali, ja nemám o tom, ale oni spomínali, že teda sú tam srbskí robotníci, teda z Balkánu je tam veľké množstvo robotníkov a tak ďalej. Vôbec nejde o to, že či sú tí, a bolo to interpretované tak, že ten problém je, že či sú to cudzinci, alebo nie sú to cudzinci. Podľa môjho názoru ten problém je úplne iný a my budeme postavení pred tento problém. My nemáme istý typ pracovnej síly. Jednoducho, ak Slovensko sa chce rozvíjať a budú tu veľké investície, tie investície si vyžadujú pracovnú sílu. A nemáme vo všetkých odboroch, ktoré sú potrebné, dostatočné množstvo pracovných síl. Nezamestnanosť nám skutočne výrazne klesla až na 6,42 v poslednú dobu. Čiže ak sa dostaneme povedzme na nejakú 4-percentnú úroveň, to sa už nazýva pod 4% prirodzená nezamestnanosť. Čiže dostávame sa do polohy nedostatku pracovných síl. A Slovensko si bude musieť zvyknúť na to, že určitá časť pracovných síl príde aj z iných krajín. Navyše Slovensko tým, ako ide ekonomicky dopredu, sa stáva atraktívne. Začne priťahovať určitú časť ľudí. Čiže aj my sa staneme krajina, ktorá bude adresná, ktorá bude cieľovou krajinou pre určitú časť. A nájsť si dopredu humánny, ale regulačný mechanizmus, ako si vyberať. Nehovorím o azylantoch, teda tých ľudí, ktorí utekajú pred vojnou alebo prenasledovaním. Hovorím o migrantoch, ktorí si hľadajú prácu. A tak ako to, si u Slováci hľadajú v tak, Londýne a tak ďalej. Áno, v Írsku, v Londýne, v každej krajine. Čiže Slovensko je dobre, aby sa pripravilo už dopredu na mechanizmus výberu tejto pracovnej sily a zároveň samozrejme na jej adaptáciu. To je aj práca pre Ministerstvo práce a sociálnych vecí, aby na trhu práce sa vytvoril mechanizmus, ktorý samozrejme absorbuje čo najviac slovenských zamestnancov a pracovníkov. Ale keď sa ukáže, že už tá naša štruktúra zamestnanosti je nedostatočná, musíme mať výber aj kvalitnej pracovnej síly z ostatných krajín, ale regulovanú tak, aby sme ju vedeli kontrolovať. Takže ak niekto hovorí, že ideálne by bolo postaviť to nejaký